Tak vás pekne zdravím na základe nejakého podnetu, ktorý som dostal, že by som mohol niečo povedať pomerne modernej pomôcke v dnešnej dobe, ktorú s obľubou využívajú pred pôrodom, a to je Anibal alebo Epibal, alebo aké to má rôzne názvy. V podstate je to pomôcka, ktorú môžem nazvať, že dobre, je užitočná. Ale určite táto pomôcka, ako je nejaká mylná predstava, vám nepomôže rozšíriť pôrodné cesty. Pôrodné cesty sú kostenné. Táto pomôcka vám maximálne tak pomôže sústrediť pri pôrode to tlakové úsilie na vytlačenie hlavičky. Naučite sa, ak s tým cvičíte, mali by ste sa naučiť zapájať brušný lis a zároveň uvoľniť panové dno, aby ste úspešne vytlačili tú hlavičku. Samozrejme, to nie je všetko. Vy to musíte mať nastavené v hlave. A to je veľmi dôležité, že budem rodiť, chcem rodiť, bude to bolieť. Neriešiť veci, ktoré budú, ale sa snažiť si to proste v hlave nastaviť, pretože aj pri cvičení s Anibalom, pri prvej kontrakcii celé to cvičenie môže ísť do kytek. Čiže dôležité je hlavne to psychické nastavenie a samozrejme komunikovať pri pôrode, mať dobrú pôrodnú asistentku, dobrého lekára, dobrého pôrodníka, s ktorým komunikujem, pýtam sa a určite ten pôrod dopadne perfektne, či budete alebo nebudete cvičiť s Anibalom. A za ďalšie, necvičiť s Anibalom za cenu, že si poškodím zdravie. A za ďalšie, nebyť frustrovaný z toho, že som ho nenafúkol, nevytlačil na ten obvod, ktorý je v príbalnom letáku, lebo to sú šialené čísla.